Detská folklórna skupina Stromíščok vznikla pri základnej škole vo Vlachove v roku 2024. Keďže deti, najmä dievčatá, prejavili o spev ľudových piesní veľký záujem a dosiahli aj prvé úspechy a ocenenia, pokračujú vo svojej činnosti aj mimo školy. V súčasnosti tvoria prípravku pre Veľký Stromíš. Dnes sa vám Stromíščok predstaví s bykoslovným pásmom spevov a obyčajov pod názvom Červená ruža, tulipán. Program pripravil zakladateľ folklórnej skupiny Stromíš, Juraj Kováč, tanček nacvičil dlhoročný člen súboru Stromíš, Ján Stachura a rodičia detí. Prajeme vám príjemné a veselé chvíle so Stromíškom z Vlachova. Limora,
obce Vlachovo sme pre vás pripravili malé prekvapenie. Predvedieme vám totiž malé divadielko Pýtašky vo Vlachove, ktoré deti s veľkou vážnosťou zahrajú tak, ako túto vážnu rodinnú udalosť pred svadbou vidia svojimi detskými očami. V minulosti to bolo takto. Keď si už parovok súci na ženenie vybral nevestu, poslal matier, aby mu ju išla vypýtať od jej rodičov. Takže veselí vážne, hra detí na dospelých, Pýtašky vo Vlachove. Milí rodiče, sluchajte. Rozhodnul som sa, že by som si zobral za ženu Marinku od Povyše. Už dlhšie sa poznámo, tak sme si dali slovo. Teraz vás prosím, aby ste mi dali zvolenie k tomuto životnému kroku. Milý synu, my s otcom sme sa už dávnejší o tom tvojom zámysle o ženice s Marinkou dohvárali a radi sme, že sa chceš dať na poriadok. Marinka od Povyše je hrdá a robotná dievka. Radi ju príjmemo do nášho domu. Ku tomuto kroku ty dávamo naše zvolenie. Teraz vás, mamo, prosím, aby ste mi išli vypýtať od jej rodičov, či súhlasia s našim rozhodnutím. Dobre, syn môj, pôjdem ju pýtať hned v nedeľu po kostele. Slobodno vojdite. Dobrý deň, Bože daj. Bože daj aj vám pekne, vítam u nás. Ďakujem pekne. Takže vy s tým lampášom vedešte vidno a vy už lampášom svietite. To som si zapálila, aby som nezablúdila, aby som nevošla do druhého domu. Prišla som pýtať nevestu. Robili sme ho v Vinícii s láskou a v pokoji. Vypestovali sme pekný stromšok, ale len sám stojí. A vy ste vypestovali peknú bielú laliu. S vašou dobrou vôľou presadíme si ju. Veď i tí vinári toto obyčaj majú, že z mesta na mesto stromky presádzajú. A preto som prišla do vášho domu, či s tým súhlasíte, až máte vôľu. Že za nášho syna dáte vašu dceru. Mámo vôľu, pravda, že mámo, a zje súhlasujú vám ju radi dámo. Radi sme, že ju príjmete do vášho poctivého domu. A ty, dievko moje, pôjde za ich syna Michala? Pôjde, mamo, už sme si dávnejšie dali slovo. Joj, ale sme sa zadohvárali, dievko moje, dajže pohárky. A ty starý, daj flešku, keď sme sa tam pekné dohody ponalievajmo si. Nalejem z tej zimnej zo šetierny. Aby sa nám to v mene Božom vydarilo. Pán Boh mi slyší. Zdravie. Svojho povinnosti som si skončila, tá už pôjdem, bo me doma čekajú, akú odpoveď im prinesem. Dočkajte ešte kus, mali by sme sa dohodnúť, kedy budeme robiť svadbu. Nie, že budeme skôr robiť kerstiny, ne svadbu. Táto nahajmo na mladých, nech sa oni rozhodnú a my už pristanemo na nich. Ale myslím, že by to najlepšie bolo po žatve na osenie stierne, kedy už bude všetká úroda v spole doma. Dobre poviete, dovtedy sa lepšie pripravíme. A ešte povedzte Michalovi, že večer v krčme bude bal, da nech príde po mne, pôjdeme vedno. Dobre, poviem. Berám sa chude zabaviť, kým ste mladí. Po pýtaškách bol v keršme bál. Kým sa dievčatá na ňo pripravia, naša nová hostujúca Emka Špaleková zaspieva dve vlachovské piesne a potom sa na bále dievčatá so spevom zatancujú tanček Červená ruža, tulipán. Ďakujeme vám za pozornosť a tešíme sa na ďalšie stretnutia. Šipová ružiška sama kvitne v poli. Šipová ružiška sama kvitne v poli. Mne za mojimi
se na mne hnevá.